Kúpiť cez internet parfém, knižku alebo malý spotrebič je už celkom bežné. Skúsili ste ale cez internet kúpiť nábytok? My sme to skúsili a otestovali sme malých aj veľkých internetových predajcov nábytku na Slovensku. Ak chcete vedieť, ako dopadli, pozrite si dnešný test magazín. Najväčšou nevýhodou nákupu na internete je to, že kupujete mačku vo vreci. Na webe predávajú fotografie a tie sú vždy lákavé. Po doručení môže byť realita iná a to, čo rozbalíte, sa pôvodnému obrázku nepodobá. Práve na vyváženie tejto nevýhody má spotrebiteľ právo tovar do 14 dní od doručenia vrátiť, bez udania dôvodu. To je niekedy celkom ľahké. Voňavku či fotoaparát ľahko zabalíte a pošlete späť. Ale čo ak ste si objednali veľké kusy nábytku, ktoré navyše prišli v rozmontovanom stave? Asociácia spotrebiteľov v Slovenskej republike sa preto rozhodla otestovať, aké služby poskytujú a ako dodržiavajú zákony na ochranu spotrebiteľov internetoví predajcovia nábytku. Na celkovú výslednú známku mali jednotlivé skúšky rôzny vplyv. Komfort stránky 10%, doručenie a doprava 15%, vynáška 10%, montáž 20%, platba 10%, hotline 5% a vrátenie tovaru 30%. Do testu sme vybrali 7 internetových predajcov, ktorí pôsobia na Slovensku. V každom e-shope sme vybrali a zakúpili rovnaký tovar. Trojdverovú skriňu a konferenčný stolík. Prvý problém nastal pri nákupe askonábytok.sk, kde sa nedala zvoliť iná adresa pre doručenie tovaru ako adresa trvalého pobytu alebo tzv. Fakturačná adresa. V súčasnosti už tento nedostatok odstránili. Pre takéto prípady, ale aj iné otázky, majú všetci predajcovia zverejnenú informačnú telefonickú linku, tzv. Hotline. Len čo z neho, ak sa naň dovoláte len v pracovné dni a počas pracovných hodín. To je v prípade väčšiny pracujúcich, ktorí neokrádajú svojho zamestnávateľa tým, že by si počas pracovnej doby kupovali nábytok, úplne nefunkčná služba. Cez víkend, keď sme nábytok kupovali, sme sa dovolali len na hotline Asko a Dekodom. Na rovnaký problém sme narazili, aj keď sme chceli doručenie tovaru cez víkend. Väčšina ľudí si nebude brať dovolenku kvôli prevzatiu nábytku. Jedine Dekodom doručí tovar vtedy, keď chcete vy a aj cez víkend. Všetci ostatní pracujú zásadne len vtedy, keď aj vy. A to je pre väčšinu spotrebiteľov nevyhovujúca služba. Aby sme sa vyhli riziku straty peňazí, zvolili sme najbezpečnejší spôsob – platbu až pri doručení tovaru. V Mebelixe vám to však neumožnia a spotrebiteľ musí už pri objednávke zaplatiť platobnou kartou úplnú cenu objednaného tovaru. To je o to povážlivejšie, že nábytok prišiel až 34 dní po jeho zaplatení. Spotrebiteľ sa tak chtiac či nechtiac stáva lacnou, bezúročnou pôžičkárňou pre internetového predajcu. Čo sa týka platieb, natrafili sme ešte na jedného hriešnika. Novinábytok.sk si účtuje za platbu v hotovosti poplatok skoro 3 eurá. Keď si objednávate nábytok cez internet, nezabudnite si objednať aj jeho vynášku do bytu, inak sa s ťažkými kusmi budete musieť po schodoch naťahovať tak ako ja. Niektoré skrine vážili skoro 100 kg a dostať takýto náklad bez pomoci, čo len na druhé poschodie, je pre samostatne žijúcu ženu, ale aj muža, úplne nemožné. Preto nás zarazilo, že len 3 zo 7 predajcov ponúkajú možnosť objednania vynášky až do bytu. Všetci ostatní zložili ťažké balíky za vchodové dvere do paneláku. Temponábytok.sk dokonca zložil nábytok pred vchodové dvere. Nelogické je tiež počínanie Mebelixu. Ak si kúpite nábytok v ich kamennej predajni, vynesenie do bytu si môžete objednať. Ak si ten istý nábytok kúpite cez ich internetovú stránku, vynášku si už objednať nemôžete. Na podobné obštrukcie sme narazili aj pri požiadavke objednať si montáž trojdverovej skrine. S výnimkou Dekodomu ani v jednom e-shope neponúkajú možnosť montáže u nich zakúpeného nábytku. Sprievodné služby spotrebiteľom ostatných predajcov nezaujímajú. Ak vám predajca nezabezpečí montáž nábytku a vy ste na to sám, s montážou veľkej skrine si neporadíte, ani keby ste boli akokoľvek dobrý majster.
Preto sme si objednali profesionálnych stolárov so skúsenosťami v skladaní montovaného nábytku. Tí každú skriňu zmontovali podľa priloženého návodu. S niektorými kusmi zápasili oveľa dlhšie ako s inými. Ani jednu však nepostavili za menej ako hodinu. Obyčajný spotrebiteľ by každú zo skríň staval niekoľko hodín a výsledok by ani tak nebol 100%. Zmontovať objednané konferenčné stolíky sme naopak nechali bežným spotrebiteľom, aby sme zistili, či a ako jednoducho sa to dá podľa priloženého návodu. Na túto úlohu sme vybrali dve ženy, ktoré nemajú žiadne stolárske vzdelanie. Niekde s väčšou, inde s menšou námahou sa im nakoniec podarilo zmontovať všetkých 7 stolíkov. Porovnanie dodaného a zmontovaného nábytku s pôvodnými fotografiami z internetu nebolo vždy uspokojivé. Na fotke solídne vyzerajúca skriňa Zisku bola po zmontovaní chatrná skrinka z tenkej drevotriesky, ktorá nebola stabilná a už pri ľahkom dotyku rukou sa celá kývala. Spodok políc nebol pokrytý dýhou. To všetko spotrebiteľ pri objednávaní cez internet nevie a po zmontovaní nábytku môže byť rozčarovaný. A práve preto má právo svoje rozhodnutie zmeniť a tovar vrátiť. To sa ľahko povie, ale ťažšie v prípade veľkého nábytku aj urobí. Preto sme otestovali aj vrátenie tovaru. Po zmontovaní sme zas všetok nábytok rozmontovali, poskladali do krabíc, zabalili a internetovým predajcom sme oznámili, že ho chceme v rámci 14-dňovej lehoty vrátiť späť. V dvoch prípadoch nastal problém. Pri telefonáte nás zamestnanci Mebelixu a eshopnábytku.sk informovali, že nábytok, ktorý sme zmontovali, už nie je možné vrátiť. Ak by sme ho neboli zmontovali, ale len tak ľahúčko nakúkli do balíkov, tak ho zoberú späť. Takáto nesprávna informácia môže mnohých spotrebiteľov uviesť do omylu a svojho práva na vrátenie tovaru sa vzdajú. Preto sme týmto e-shopom v tejto skúške dali známku nedostatočne. U všetkých ostatných prebehlo vrátenie nábytku bez väčších problémov. Najlepšie si s tým poradili Jisk a Dekodom, ktorí sami prišli bezplatne pre tovar. eshopnabytku.sk prišiel tiež, ale za poplatok. Ostatným sme museli tovar doviesť osobne alebo poslať kuriérom do ich najbližšej predajne. V prípade predajcu novynábytok.sk to môže byť veľmi drahé, pretože jediné miesto, kde môžete tovar zaslať, je Martin. A ak to posielate napríklad z Košíc, tak kuriér bude drahší ako sám tovar. Rozmontovať, poskladať a zabaliť trojdverovú skriňu bez poškodenia je veľmi náročné a bežný spotrebiteľ to ťažko zvládne. My sme tým poverili profesionálnych stolárov. Ich prácu väčšina predajcov ocenila a tovar bez výhrad prijali späť. Len Mebelix si zaúčtoval 25% poplatok z ceny za údajné poškodenie tovaru. Akákoľvek čiastka, akokoľvek ju nazveme, či stornopoplatok alebo poplatok za opotrebenie, nie je oprávnený si predajca účtovať voči spotrebiteľovi v prípade, keď odstupuje spotrebiteľ od zmluvy bez udania dôvody a využíva svoje právo do 14 dní. Čo v prípade, ak predajca sumu do 14 dní nevráti? Musím povedať, že zhruba 40% všetkých podnetov na internetový predaj sa týka práve tohto problému, že predajca nevráti peniaze a vtedy obchodná inšpekcia koná. Napríklad sme objavili poplatok za platbu v hotovosti. Je to v poriadku? Akýkoľvek poplatok prevyšujúci skutočnú cenu tovaru je zakázaný. Zhruba rok je účinný ten zákon, sú už akékoľvek takéto poplatky. Ale nie len to, čo hovoríte, poplatok za platbu v hotovosti, ale napríklad aj poplatok za platenie kreditnou kartou. Akékoľvek takéto poplatky sú zakázané. Aké sú celkové výsledky testu? Víťazom testu e-shopov s nábytkom sa stal Dekodom, ktorý jediný dosiahol známku veľmi dobre. Za ním so známkou dobre skončili Jisk a Asko. O stupeň horšie so známkou priemerne skončili Tempo nábytok a eshopnabytku.sk. So známkou dostatočne sa musí uspokojiť novynábytok.sk. Na konci so známkou nedostatočne skončil Mebelix.
Verím, že vám aj dnešný Test magazín priniesol informácie, o ktorých reklamy mlčia. Jednu z ďalších relácií venujeme výrobkom, ktoré v sebe skryto obsahujú alkohol. Ak sa vám teda stalo, že ste pri dýchovej skúške nafúkali aj z niečoho, z čoho ste nepredpokladali, že nafúkate, napíšte nám na uvedenú adresu.